Takže čaute ľudia a ja vás vítam u nového videa z Minecraftu. Dneska je to zo 6. dielu a ako som v minulom dieli spomínal, budem robiť dneska sklad. A plus ešte nejaké veci okolo toho. Tak bez zbytočného zdržovania poďme na to. Vidím, že už tu máme rozmnožených dosť veľa kráv, čiže keď vyrastú ešte hentie, tak už pôjdu dole. A prvá vec, čo chcem, si znaťažiť drevo a dúfam, že ďalšie 2 bloky by som sem chcel dať lávy, to už budú dokopy 4 a môžeme za chvíľku urobiť portál. Čiže ja idem skopať tieto stromy. Dobre, mám stiažené všetky stromy, mám že stack a 5 logov dreva a ešte nejaké mám aj v čestke, čiže už by som rovno začal aj kopať. Ja by som to chcel dať hneď pod toto, čiže nemám lopatku, lebo sa mi rozbila. Bude dosť ťažké. Dobre, tak. A nemám vôbec rozmery, že ak by som to vykopal. Aha, tu je nejaká jaskyňa asi. Neviem, čo tu je. V ďalšom dieli by som chcel skopať diamanty, nech máme na... Jak sa to volá? Nech máme na enchantable a budeme mať nejaké toto, enchanty. Určite toto je zatiaľ len také provizórne. Na budúce budem a niekedy v budúcnosti by som chcel to aj rozširovať. To dám o jedno do strany, alebo o 2 aj kľudne. Aha, to je zaujímavé. Dobre, tak to by to mohlo byť zatiaľ do šírky. Teraz asi 3 alebo 4 bloky do diaľky. 1, 2, 3, 4, takto nejak. Aha, jeden problém. Dobre, to potom vyriešime. Aha, to je problém! Dobre, tak ešte jeden blok pôjdeme do zeme. Ale aj tak to budeme musieť spraviť. Tak pôjdeme o 2 bloky ešte dole. Tak ešte jedno. Tu budem dávať strop, čiže o 2 bloky ešte musíme ísť nižšie. Tak nejak, je to provizorné, hej. Dobre, ja som to tu už takto nejak vykopal. Lenže sem dám túto podlahu. Tu pôjde ešte strop. Tu určite chcem dať už drevo. Vyťažím. No jasné, toto bude nízke, to musíme ísť ešte o jedno. Tu aj steny ešte o jedno musíme ísť do začiatku, takže bude s tým robota. Dobre, toto by bolo skopané, čiže skúsim sem urobiť podlahu. Zase mám drevo. No ale ešte mám akože, ale rýchlo sa míňa. Takto nejak. Čo doplníme? Kameň. Takto nejak. To môže vyzerať good. Len je toto nepresné. To tu... Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Aha, dobre. Dobre, toto by som mal skopané. A teraz ešte toto musím opraviť. Aha, ja som sem zabudol dať toto. Ej. Aha! Dobre, mne sa tu spadol Iron Golem a už tam mám 4 villagerov, čo neviem jak sa stalo, možno, že tam niektorý ubehol. Idem sa rýchlo vyspať. Každý deň sa pozrieť, či sa rozmnožili, alebo či to je nejaký... Je možné, že som padol. Ja zaviem toho Iron Golema. O, už je ich tu vácej! Nice, výborne. 4 mám, dobre. Dobre, mám tu 5 villagerov, potom ich budeme už musieť odtiahnuť. A tak moja hlavná úloha je najprv toto. Dobre, mám nejaké irony, tie si odložím. Dobre, a teraz k tomuto. Takto. Zatiaľ, provizorne. Dobre, teraz ma čakajú steny, ale ešte toto musím robiť. Dobre, strecha by bola. Jaký idiota hitol? No jasno. Dobre, čiže teraz ma čakajú boky. Nemám zas lopatku, sa mi zničí. A nemám drevo. Strašne sa mi rýchlo míne drevo. Takto to zatiaľ vyzerá. Ja neviem, jak mám nadizajnovať steny. Či to bude do nejakého takéhoto štýlu, že si to skombinujem, alebo nejak... Takto by som to urobil. Dory! Takto... Vôbec neviem. Asi nejak takto to urobím proste. Takto by to mohlo vyzerať docela dobre na začiatok, potom by sa to keď tak ešte prerobilo. A vyzerá to docela dobre. Na začiatok, hej, na začiatok. Ešte toto by som mohol nejak nadizajnovať za tým rebríkom, ale to neskôr až. Tuto by som dal potom nejaké glowstone, keď sa dostaneme do nedru. Čiže zatiaľ to takto vyzerá. Na začiatok by to mohlo vyzerať. Takto... To sa dá otvárať, neviem úplne na pohľadu.
takto, potom tu by bolo medzi tí nejaké logy. Počkaj, že ja tu nepočujem pillagera. Že tu nepočujem pillager. No takto mi choď nekam. A nie, som sa zlakol. Zabijem ti lámy, sorry. Dobre, môžem rovno už urobiť aj ten framey. Môžem sem dať hneď, tu by boli sugarcane, akože niečo prírodné veci a tak. Tu by mohol ísť cobblestone, že ako nejaké materiálne veci napríklad. Ešte budem musieť určite naťažiť viacej dreva. Klad máme urobený, ešte len čestky popridávať. Dobre, mám 5 durability, to už nevydá. Mám 15 logov. By som to nejak takto. Tu by boli ďalšie čestky. Takto. Ale to mi zase nevychádza. Prečo? Toto by je nejaký ten veľký. Tak to budú double čestky. Ja si myslím, že zatiaľ good. Tak zatiaľ toto by tam bolo. Na materiál tu už máme nejaké veci. Mám ešte jedno. Takto nejaké stavebné proste materiály. Na budúcom dieli chcem ísť teda získovať tie diamanty. A potom by som urobil nejaké farmy. Už nám tu aj pekne záhradke vyrástla, tak tu si potom stiažíme. Ako sa sem proste dostanú? Jak sa tam proste dostanú? Cestu tu nemajú šan? Aha, oni to vedia vyskočiť. Tu je jeden blok plus polka. Aha. Ale aspoň ťa tu mám chyteného, čo je dobré. Jau. Iron Gun, čo tu robí? Prečo tu... Prečo tu mám dvoch villagerov? Aj tí tu odtiaľ vedia skočiť. Jak sa tam dostal proste? Oni vedia normálne jumpovať? Jak sa tam proste dostal? Chcel by som to fakt vidieť. Mám tu 5 villagerov plus tu mám nejakých. Tam mi beha ešte, tam behajú nejakí. Takže idem naťažiť to drevo, aby sme mali na tej čestky. Trochu porobím len tieto stromy, mám na tej čestky. Urobím si nejaké item framey, že idem pozabíjať ešte karavy. Dobre, vyrúbal som všetky stromy, lebo budeme potrebovať ešte aj tak dosť dreva. Čiže by som pozabíjal rovno pár kráv, ale najprv ich rozmnožíme. Porozmnožujeme. A ideme trochu pozabíjať. Super, nedalo nič. Musím ešte jednu. Dobre, to by mohlo stačiť. Čo ti... Ale furt ich je tu viacej a viacej. Dobre, už máme rozložených aj villagerov, čiže tak sa budú robiť farmy. Ale prečo sú to hentam tí villageria? Potom by ste mi kľudne do komentárov mohli písať aj nejaké rady, čo by som to ešte mohol robiť. Vycraftím pár čestiek. Čiže toto doplníme. Takto. A ďalšie stĺpy by ako boli. Asi tak, toto by bolo ďalší. Tu boli ďalšie čestky. Takto to robím a to budú čestky po jednom. Ale nemám zase dostatok dreva. Čiže idem znovu ťažiť drevo. Dobre, mám z tohto dreva robiť ďalšie čestky. Toto dorobíme, tu bude. Dobre, to sa dá normálne otvárať. Výborne, presne mi to vyšlo. Dobre. Z tohto vyššieho dreva by som mohol robiť ďalšie čestky. Takto. Takto ešte 2, 4, 6, 8. Takže ideme dole. Zoberiem si tie čestky, tu ich pekne poukladám, som chcel povedať. Tak. Už iba item framey popridávame a mali by sme to hotové. Dobre, urobím len pár tých čistiek, nebudem zase míňať drahocennú kožu, však aj tak ešte máme toľko veci, čiže aby som potom postupne popridával. Najprv len tieto robím, to by bolo zatiaľ, to by stačilo zatiaľ, dáme sem steak napríklad a tu dáme všetko, čo vieme jesť. To by som všetko takto poukladal. Toto by sme mohli dať napríklad sem, toto pôjde sem. Toto sem. To tiež dáme sem. Čo tu ešte také máme? Už asi nič. Čiže napríklad nejaké vzácne veci by som dal sem. Toto dáme že sem, že do drevených výrobkov napríklad. To môžeme pomenovať. Tu budú všetko, čo je z dreva vyrobené. Tieto 3 čestky by som si dal, že ako bordel čestky proste. Nahádžem sem takto randomne veci, čo nepotrebujem teraz a potom to niekedy roztriedím
off-screen, lebo musím robiť aj nejaké videá za pozadím, lebo je to fakt veľa toho a za jedno video to nestíham. Ale niečo nestíham, to sa proste nedá, napríklad ako tú lávu, tam čakáme na ňu, dokým budem môcť urobiť portál. Ešte si môžem urobiť záhradku. Uvidím, že ešte už je vyrastená, všetko pekne. Tak toto skosíme pekne. Tak a poberem to. Dal by som asi takto tu, by som dal takto mrkvy, to by boli zemiaky. Dám to, že 4, 4 a 4. Tak mi to vychádza. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2 a zemiaky 3. Tých je aj tak dosť, čiže tých až tak nepotrebujeme. Dobre, ak sa vám toto video ľúbilo, mohli by ste ma podporiť lajkom, odberom, môžete mi kľudne nejaké rady aj do komentára napísať. Tak toto by bolo všetko. Čau!